Ne. Smej sa koľko chceš, ale niečo sa vďaka tomu naučili. Nie každý muž má o tom vedomosti. Aby si vedela, tak ja som sa významnou mierou podielal na výchove týchto detí. Fakt? No, dokonca som im pomáhal robiť úlohy. Neverím. No to je pravda. Dokonca minule si bol pre Samka veľkým zdrojom inšpirácie. No a nezabudni použiť slovo fenomenálny. Učiteľka bude ohúrená z tvojej slovnej zásoby. Dobre. Tak ako ste na tom? Už si pokročil so svojou úlohou, Samko? No hej, ide to. Ďakujem, na zdravie. Takže nakoniec je Rasťo ten najvýnimočnejší človek, ktorého poznáš, hej? Výnimočnejší ako tvoji rodičia. To si píš. Nezacítil som z tvojej stránky taký náznak žiarlivosti, Luizička. Ja žiarlivosť? No prepáč. V každom prípade jeho práca bude úplne iná ako ostatné. Čo, Samko? No, jasné. Neviem, kde sa to vo mne berie, ale zdá sa, že som rodinný pedagóg. No tak to sme zvedaví. Po tom, čo vyliezol na Mont Blanc, rozhodol sa náš rodinný priateľ Rasťo zdolať aj Mont Everest. Nie, Samko. Rozhodol sa zdolať najvyšší vrch sveta, dvojbodka Mount Everest. Dôležité je, aby si napísal, že je to najvyšší vrch sveta. Zapojí sa tak fantázia. Hej, dobre, okej. Chlapci, prepáčte, že vám kazím zábavu. Ale Samko, nemôžeš v tom slohu takto očividne klamať. No, to je pravda. Tvoj najvyšší výstup bol na Kamzik. Aj to si vyvrtol nohu a musel som ťa odviezť autom. Vedzte, priatelia, že originálna lož má častokrát väčšiu cenu než banálna pravda. Áno? A to povedal ktorý politik? No, to povedal Dostojevský. Zločin a trest. Dostojevský? No. Samko, mama má pravdu. Z tohto ti nikto neuverí ani slovo. Ale nestresuj, oco, uverí. Samko, počúvaj ocina. Dobre, chcete počuť názov môjho slohu? Môj kamarát Rasťo, najvýnimočnejší klamár, akého poznám. Učiteľka chcela niečo výnimočné, tak jej to dáme. No tak keď sa na to takto pozrieme.